Gól pre mňa znamená to, že prehrávame. Jako keď sa mi zatrasie sieť za chrbtom, tak to bolo vždy to najhoršie, čo mohlo byť. S futbalom som začínal v 8 rokoch u nás v meste, v Maličkom na Slovensku, v Malackách. A jak asi väčšinou chlapcov ma k tomu priviedol tatko, ktorého som stále jako obdivoval, a tak ma potom zobral na trénink. Keď som prišiel na prvý trénink, tak všetci sa ku mne zbehli a obdivovali ma, aký som vysoký. Takže to bolo také zábavné. Ja som hneď dostal rukavice a vždy som bol v bráne len. Mali sme to v rodine, tatko bol brankár, takže som zostal pri remesle. V 15-16 som sa troška posunul vyššie, kde si ma všimol Inter Bratislava a tá som prestúpil do toho dorasteneckého futbalu. Tam som podpísal aj svoju prvú profesionálnu zmluvu. No a dostal som sa do reprezentácie, do 21-tky. Občas sa podarilo zasiahnuť aj do prvého týmu, za čo som bol strašne rád. A vyvrcholilo to účasťou na majstrovstvách Európy, vlastne, ktoré sa konalo ešte aj na Slovensku. Takže veľká podpora, veľký zážitok a zase jedna z vecí, na ktoré sa nezabúda do konca života. Potom prišla ponuka zo Žižkova, aby som to išiel sem vyskúšať, tak si ma tu nechali. Jak som sa dostal do brány, tak som tam začal chytať a zase ja som tam nikoho nepustil, nejaké to krátke obdobie. Najradšej spomínam zase na zápas so Sláviou, keď sme nastupovali v prvej sezóne, čo sa nám podarilo postúpiť po 3 rokoch do ligy. A každý raz odpisoval. Za prvých 15 minút asi sme mohli prehrávať možno 5-6-0, ale prestali sme ten tlak a potom sme vyhrali 3-0 a krásny zážitok zase. Vyhrávali sme 2-0 a po pravej strane išiel hráč v úniku, centroval pred bránu, tak už som čakal, že vlastne náš stoper to bude odkopávať, mal to na nohe, ale trafil to takým falšom, vlastne, ktorý sa stočil do brány. No a ja som musel rýchlo zareagovať na to a podarilo sa mi to vyťahnuť spod brvna. Keď som bol mladý, určite som to neplánoval, že by som skončil ako trenér, ale postupne, ak sa to všetko vyvíjalo, tak už som začínal myslieť na toto, že by som na tú trenérskú činnosť, že by som mohol zase predávať tie nejaké skúsenosti, čo som nadobudol. Tie dievčatá chcú pracovať, chcú sa zlepšovať a ja strašne rád si vypracujem. A proste som rád za každý ten pokrok, čo sa nám podarí, a to nadšenie, z jaký to, a proste aj s tým, čo preto je futbal, dokážu obetovať, a to je krásne sledovať. Taká odmena sa dostavila tým, že proste sme zase vrátili ten titul na Spartu a tam, kam vlastne v posledných rokoch patrí. Ja si myslím, že aj teraz, jak boli majstrovstvá sveta, bol to veľký zážitok sledovať to, jak sú plné tribúny, je 20 000 na finále, cez 40 000 ľudí a momentálne ja si myslím, že ten ženský futbal prežíva taký veľký vzrast a verím to, že to preťahneme alebo prenesieme aj sem k nám do Čiech a ešte viacej podporíme ten ženský futbal a aj nám sa raz podarí zahrať si pred takou návštevou, čo by bolo úplne nádherné.